Sústreď sa na veci, ktoré si získal, nie na tie, ktoré si stratil. V živote budeš čeliť nejednej strate. Stratíš blízkych, stratíš rodinu, stratíš priateľov a možno stratíš lásku svojho života. No dôležité je sústrediť sa nie na to, o čo si prišiel, ale na to, čo si získal, kým boli súčasťou tvojho života. Na všetky tie nezameniteľné spomienky, na všetky tie krásne chvíle, na všetky tie dni, ktoré by bez nich neboli také úžasné, na všetky tie rozhovory a na všetky tie lekcie, ktorým ťa priučili. To je niečo, za čo to všetko stálo. A i keď by si pochopiteľne želal, aby boli súčasťou tvojho života dlhšie, sám mi povedz, či si myslíš, že si šťastlivec, pretože si ich mal po svojom boku, alebo si nešťastný, pretože si o nich prišiel. Páči sa ti moja tvorba, daj like alebo odber a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.